aj základná škola, kde som si proste prešla šikanou. Nie je to najväčšou, ale prešla som s ňou. A ja sa sociálnymi sieťami nechcem živiť. Nechcem byť braná, že to je to dievča z YouTube. Vždycky som bola tá ružová princeznička. Som začala porovnávať. A to je ďalší problém, porovnávanie. Ale proste nie, prehry vás učia ešte viacej ako výhry. Páni, to je ešte ťažšie, ako som si myslela. Idem úplne bez scenára a okej. Nemyslela som si, že toto niekedy budem točiť, alebo že niekedy sa k tomuto vôbec vyjadrím a už vôbec nie, že takto skoro, čo sa týka mojej kariéry. Ani neviem, ako toto video nazvem a vlastne ani čo chcem povedať, ale viem, že chcem povedať vám niečo, čo vám možno pomôže. Alebo kvázi vás nakopne, alebo chcem vám povedať taký môj príbeh. Na internete pôsobím niečo cez 4,5 roka, možno 5, no na YouTube. Za ten čas som mala pauzy, za ten čas som točila aj aktívne, proste som si vystriedala hrozne veľa vecí a vďaka internetu som v podstate tam, kde som a dospela som. Mám 19 rokov a už ma proste nebaví točiť to, čo som napríklad točila na začiatku alebo v mojich 15 rokoch. Nepovedala by som, že mám krízu, ale z časti to tak aj vlastne je. Reagujem v podstate aj na to, čo sa na internete stalo, čo sa na internete deje. Hrozne ma štve, ako sú youtuberi a tiktokeri zaškatulkovaní, pretože nie každý je rovnaký a nie každý napríklad na TikTok točí len cringe a nejaké lipsynky do hudby. To už tak proste dávno nie je, čo bolo musicly. A nerozumiem, prečo tvorcovia reagujú na seba nejakým negatívnym spôsobom, keby sme sa proste asi mali všetci podporovať. Teraz, čo toto vlastne má pre vás, čo vám tu budem rozprávať, je aj to, ak sa venujete nejakému športu a medzi športovcami sú nejaké nezhody, alebo ak sa venujete čokoľvek, čo robíte, čomu sa venujete a sú tam proste nejaké nezhody a tak ďalej. Čiže na to nechcem nejako reagovať, čo sa týka YouTube, nejakých kauzy, nejakých týchto vecí, to nie. Ale skôr mi príde fér vás oboznámiť ako mojich sledovateľov, že tento kanál chcem viesť už iným spôsobom. Občas sa tu samozrejme zasmejeme na nejakom vtipnom videu, ale nechcem to mať ako hlavný content. Možno ste si všimli, že točím motivačné videá aj. Mám ich uložené tu v priečinku motivačné videá. A to ma neskutočne baví, pretože má to medzi vami úspech a nejakým spôsobom vám to pomáha, čo ma hrozne naplňa, keď mi príde správa od vás, že to video vám niečo dalo. Čo sa vlastne stalo mne, je, že ma demotivovalo natáčať videá, keď nemali toľkú sledovanosť, ako video, kde si niekto proste, ja to poviem teraz úplne to prikrášlim, kde si niekto rozbije vajce o hlavu. Ak to niekto natočil, sorry, ja som to nevidela, ale chcela som to povedať ako príklad. Internet sa stal proste zvláštnym miestom, o tom bude samostatné video, chcem sa tomu trošku povenovať. Ale čo vám chcem povedať, že ja nechcem byť takto braná a ja viem, každý točí to, čo chce, to, čo vie. Niekto má iba vtipný content, že tam robí hlúposti alebo teda nejakým spôsobom vtipy. A tieto, ja si to rada pozriem, rada sa občas zasmiem. Ale čo vám chcem povedať je to, že ja som sa v podstate tlačila do niečoho, do tých videí, len aby vyšli. Len aby mali čísla a len aby to nejakým spôsobom malo úspech. Chcem vám odpovedať na otázku, čo mi chodila stále, a to je, že prečo vymazúvam videá svoje, prečo ich, teraz bavíme o YouTube, a že prečo tam už nie sú tie staršie videá, alebo teda aj nové video, kľudne som zmazala. A to je práve preto, že niečoho natočila, myslela som si, že to je to, čo chcem točiť, to je to, čo vás bude baviť, to je to, čo vás zaujme. A napríklad, to je dobrý príklad na videu, že ako som si ostrihala ofinu, to bolo také video. Malo to čísla, naberalo to čísla, už to bolo nad 10 000, ale proste som to zmazala, pretože mi to neprišlo odo mňa v poriadku vydať. Mám tých 19 rokov a začala som viacej rozmýšľať o mojej budúcnosti a ja sa sociálnymi sieťami nechcem živiť. Aj keď ma momentálne živia, akože z časti, ale nechcem sa týmto živiť a byť od toho závislá, čo sa týka financií. A samozrejme viem, že ma čaká teraz zmena, nechá sťahovať. Bude to také náročnejšie obdobie, ktoré som ale chcela celý život. Nechcem byť braná, že to je to dievča z YouTube, ktoré tam natáča, ja neviem, ako si striha vlasy.
Hej, dúfam, že chápete, čo myslím. Není to vôbec zlé, pokiaľ to niekto robí, pretože reálne to ľudí baví, zaujíma. Ja fakt nechcem nikoho súdiť, mňa sa na tie videá rada pozerám. A sú ľudia, ktorým to proste ide, že sú sami o seba vtipní a to video je proste tak super, že ma nabije pozitívnou energiou. To ja neberem nikomu, to je strašne super. A sú také typy ľudí, sú takí chalani proste a tak ďalej. Ale hovorím, že to nechcem točiť proste ja. Chcem vám to tak povedať, že ja som sa vlastne do toho tlačila, ako som povedala. Už som vlastne nevedela ani kto som a čo chcem. Ešte jedna vec je, pokiaľ človek natáča videá a dostane sa k nejakým spôsobom k číslam, k videniam, teraz hovorím aj o TikToku, aj o Instagrame, začínajú si vás oslovovať firmy a vy sa proste cítite, že máte nejakú sledovanosť a tak ďalej. Mňa to baví, mňa to fakt všetko baví, ale je veľmi ťažké psychicky sa udržať a neurobiť zo seba niečo, čo nechcete, aby ste boli. A ja mám pocit, že mňa to proste stalo. Mám pocit, že čo sa týka YouTube, teda, pretože takto na TikToku natáčam veľa videí, veľké množstvo typov videí, ale dávam tam aj také, skoro na každej dávam nejaký popisok, kde sa môžete zamyslieť. Čo ja viem, aj tam robím herecké TikToky, kde proste chcem vás nejakým spôsobom motivovať, aby ste sa nevzdávali, aby ste išli za svojím. A občas tam hodím nejakú hlúposť, ale to je fakt na zasmiatie, je to 20 sekúnd. Proste není to 10-minútové video na YouTube, pri ktorom mám pocit, že som sa strápnila. Neviem, či viete, či chápete, čo tým myslím, ale ja to tak teda beriem. Chcem tu teraz natáčať skôr tie motivačné videá, alebo sa zaoberať nejakými vecami inými a občas sa niečo vtipné samozrejme pridám. Ako bol teraz nedávno prank, kde som s vami volala, to mi príde fajn, pretože som volala s vami a príde mi to také obojstranné, že aj vy ste v tom videu. Čiže mi stalo to, že som sa začala porovnávať. A to je ďalší problém, porovnávanie. Začala sa porovnávať s tými, čo majú väčšie čísla. Popri tom ja som ich mala dobre tie čísla, ale ja som to nevidela. Začala sa porovnávať fotky na Instagrame. Moje fotky som videla, že nie sú také dobré ako tých ostatných zahraničných alebo kľudne aj slovenských ľudí. To sa mi vlastne stalo. Nebolo to nejaké také vážne, našťastie som sa dokázala stopnúť. To bolo pred pár mesiacmi, keď som mala fakt hektické obdobie. Fakt, bola to stredná škola. Vlastne celá stredná škola bola pre mňa totálna premena, čo sa týka mňa samej. Pretože, ako sa vraví, že váš život prefacká, tak mám pocit, že mňa prefackal práve tam. A je to hrozne zaujímavé, ako vás dokáže názor človeka ovplyvniť, ako vás dokážu ovplyvňovať ľudia. A ja som ešte to mala sťažené tým, že na YouTube a na internete som zažívala hejt. Samozrejme, každý, kto tvorí na internet, zažíva hejt. Ale viete, keď máte nejaké zlé obdobie a do toho ešte aj ľudia na internete sú hnusní, tak je to strašne ťažké ustať. Čo vám chcem povedať je, že sa nevzdávajte. Fakt prehodnoťte, čo hovoríte, čo komu poviete, koho pochválite, pretože všetko toto sa do človeka ukladá. Takže nekončím z YouTube ešte, ani so sociálnymi sieťami, len to chcem zmeniť. Chcem zmeniť svoj obsah, chcem zmeniť to, čo vám dávam, pretože chodím na tie YouTube tábory cez leto, vždycky vám tam hovorím o hejte, o nenávisti a väčšinou každá skupinka detí sa prihlási. Ja to mám akože po skupinkách, tie workshopy. Tak každý sa väčšinou prihlási, že sa stretol s hejtom, že sa stretol s nadávkou od iných ľudí na svoju osobu a mňa to strašne trápi. Takže aj tie tábory sa snažím teda vám niečo aj povedať, niečo vám odkázať. Ja som rada, kde teraz momentálne som, čo sa týka aj čísel, aj všetkého, čo sa týka internetu, pretože keby na TikToku mám v pohode tie čísla, aj všetko, ja tu nechcem riešiť čísla, aktivitu povieme. Na TikToku mám fakt super aktivitu, je to tam veľké, ale tam čelím aj množstvo hejtu, pretože čím viacej ľudí to vidí, tým viacej je hejtu. Väčšinou. Nemám akože stále hejt, to nebudem raviť, ale ono, viete, otvorte si komentáre, je tam stokrát povedané akási super a neviem čo, a potom ten jeden komentár, ježiš, ty si mi taká nesympatická, čo ešte stále natáčaš, ono to dokáže ublížiť. Ja ho si bola som voči tomuto odolná fakt dlho, ale momentálne, keď som mala túto krízu, tak ma to strašne, nie že urážalo, to vôbec nie, ani ma to nezabolelo, len sa tak zamýšľam, že prečo sa radšej nepochválime, alebo keď nám je niekto nesympatický, tak proste preskočte to video, alebo si dajte, že nezobrazovať video toho užívateľa, ale proste prečo sa šíri toľko hejtu. Viem, že mám určitý vplyv, chcem ho využívať ešte lepšie ako doteraz, pretože naozaj nechcem byť považovaná za to, čo točí TikToky,
alebo nejakú škatuľku mať. A mne popri tom nikto nenapísal nič takéto. Nikto mi nenapísal, že som sa zmenila, ani že točím blbosti. Ale ja sama som to cítila a ja sama som cítila, že to nie je v pohode, čo točím. A že ja sa nemôžem núčiť do niečoho. Takže radšej budem vydávať videá menej často, ale kvalitnejšie. Kvalitnejšie, čo sa týka, čo vám hovorím a tak ďalej. Ja nehovorím, že tu je samý cringe na YouTube alebo tak, alebo že nejaké zlé videá, to vôbec, ja si rada ich pozriem, keď mám čas. Ale YouTube sa hrozne zmenil odvtedy za tieto 4 roky, 5 rokov. Fakt sa to veľmi zmenilo. Takže opäť, ako vravím, chcem ostať pri tých vlogoch nejakých denných, ale hlavne pri tých motivačných videách, čo si myslím, že má nejaký dosah. A nebudem to už robiť proste pre čísla. Čiže ak aj robíte nejaký šport a máte nejaký dôležitý prvý zápas, súťaž a nevyhráte, tak sa nevzdávajte, pretože sa to naozaj neoplatí a je to strašne ťažké, ja viem. Vlastne, aj keby prišiel nejaký ten hate, alebo teda ja to dám do toho reálneho života, aj keby niekto niečo povedal, ja sa snažila zmeniť, aby som sa páčila tomu človekovi, ale koniec koncov to dopadlo ešte horšie, pretože som to nebola ja. A aj čo aj taká strednej školy, ja som mala hrozný pocit, že čo idem natáčať, pretože tam boli ľudia, ktorí, ja nehovorím o mojich spolužiakoch, to vôbec, oni ma našťastie podporovali. Hovorím, ani nechcem sa vyjadrovať ku komu, ale bolo to fakt ťažké ustať, pretože my sme boli na pedagogickej škole, kde máte mať nejaký určitý vplyv na deti a ja som točila videá práve pre deti na internet a nie vždy sa mi určite nejaké podarilo, pretože človek sa učí na vlastných chybách. A ja keď som si to uvedomila, že kto všetko to mohlo vidieť a čo si potom o mne pomysleli, tak s týmto som mala tiež problém. Ale nevadím, ja to akože veľmi posunulo, pretože viem, že sa nemôžem robiť z nikoho nič, pretože to je môj život a ja o tom rozhodujem, aj čo budem točiť, aj čo budem nosiť oblečené. To robte aj vy, pretože fakt sa to neoplatí. A reálne som rozmýšľala, či proste neskončiť z YouTube, pretože do týchto stavov za posledné roky sa dostali ešte aj rôzne úzkosti a tieto veci, o ktorých nechcem asi veľmi hovoriť ešte. Teda to bolo celkom hard. A ja sa tu vôbec nechcem teraz akože obhajovať alebo ľutovať. Len mi prišlo proste fair povedať vám, že tie videá budú už vyzerať inak. A aby ste mi nepísali, prečo ich odstraňujem, sama som nevedela, čo chcem a akým smerom ísť chcem. Čo sa týka života, to som vedela. Čo sa týka YouTube, tak som sa nejako úplne strátila. Takže budem rada, keď ma budete aj naďalej sledovať, ja si toho veľmi vážim. A naozaj skúsme byť k sebe lepší a dobrý a nepísať toľko nenávisti a nešteliť tú nenávisť. Pretože nikto neviete, komu môžete ublížiť. Aj čo čítam komentáre nejakých dievčatok, alebo to je jedno, deti, tak ako dokážu v sebe ublížiť. Je to strašné. Ja nemám proti nikomu nič. Ja to hovorím tak celkovo. Ani nehovorím, že ja to využívam správne. Neexistuje nič, čo je správne. Každý robí to, čo uzná za vhodné. Ja len vravím, čo nechcem robiť ja. A ďalšia vec, čo potom prišla, spolupráce a proste pracovné veci už riešim dlho, pretože s tým, že vy točíte na internet, tak nie je len o tie čísla, zase som pri tých číslach, ale nie je len o to, pretože vy máte vplyv, aj keď máte 10 tisíc, aj pod 10 tisíc, kľudne. A tie firmy proste sa niekedy nevyberajú tých najväčších, čo sú na trhu, ale áno, čo si budeme, je to podnikanie, kvôli tomu to musí mať proste daň, musím byť registrovaná, aby to bolo všetko legálne, pretože nemôžete len tak prijímať peniaze, čo som tiež akože nevedela, nevedieť mojej kamarátky z YouTube, ktorá mi to nevysvetlila, pretože na to vás nikto nepripraví. A keby napríklad aj v škole nás učia reálne veci, ako, čo ja viem, ako, že by bol nejaký proste predmet, že čo by sa volal, že do života, čo potrebujete vedieť, a proste nie len nejaké poučky, čo vám proste zaťažujú hlavu. Ja tak celkovo akože zamýšľam, že vlastne čo sa deje. Toto som vám potrebovala nejakým spôsobom povedať, pretože ma niektoré veci mrzia a niektoré veci by som zobrala rada späť, čo sa proste nedá. Reálne by ste si asi nič nevšimli, pretože nič sa také nestalo, čo by som akože mala riešiť, ale skôr vám chcem povedať týmto, že neporovnávajte sa s nikým, pretože vy ste jedineční a neviete, koľko ľudí môžete vy inšpirovať, či už svojho kamoša alebo niekoho iného. Ani to neviete, nikdy vám to nemusí povedať. Ale proste, fakt, buďme tou najlepšou verziou samých seba. A to, že na vás niekto povie nejaký názor, tak to je len jeho názor, ale vy sa za to nemôžete trápiť, ani sa za to zabíjať, ani nič také. A ako vlastne starniem a prichádzajú na mňa všetky tie povinnosti, už ste na všetko sám,
Toto on celý život chcela, to je pravda, ale keď si predstavíte, čo všetko za tým do toho spadá a čo musíte riešiť a reálne, že už ste za seba zodpovední sami. Ja som rada, že mám YouTube, pretože ma veľa naučil. Veľa ma naučilo toto pôsobenie na internete. Uvidím, čo mi to všetko ešte dá. A som neskutočne vďačná, lebo to má všetko vďaka vám, že ma proste sledujete. Neviem ani, či toto video vydám vôbec, ale potrebovala som to nejakým spôsobom povedať. A som rada, že všetko mi tak išlo v podstate prirodzene a pomaly, pretože kebyže sa mi s aktivitou a s číslami stane to, čo na TikToku, na YouTube, tak neviem, ako to zoberiem. Vy si to neuvedomujete, ale keby ste v tejto situácii, keby naozaj točíte a vidí vás denne veľa ľudí, tak nie je to úplne sranda. A nie je ani sranda, pretože neviete, kto to video zapne. A čo vám môže proste povedať. Je to fakt veľmi niekedy unavujúce snažiť sa byť dokonalý, snažiť sa niečo neurobiť zlé, snažiť sa neurobiť nejaký prešľap, ale to skrátka k životu patrí. To mi vlastne ukázala aj tá stredná škola. To bolo kadejaké a aj základná škola, kde som si proste prešla šikanou. Nie je to najväčšie, ale prešla som s ňou kvôli YouTube. A odmala to tak bolo. Nielen kvôli YouTube, ale vždycky som bola tá ružová princeznička a to tak vôbec popri tom nebolo, pretože som to vôbec nebola ľahké. Ide o to, že ako vás ľudia vidia, ako vás vnímajú a fakt na to nemôžete brať ohľad, pretože dokáže to človeka zničiť. Takže nebojte sa povedať svoj názor, nebojte sa robiť, čo vás baví a neporovnávajte sa, musíte byť šťastní vy. A ja verím, že keď som toto už takto verejne povedala vám, mojim sledovateľom, a že táto tvorba moja trošku zmení a vybere tým správnym smerom a stane vás to bude baviť. Ak nie, ja to úplne beriem, pretože nechváte sa každému to, čo mne a to, čo mne páči, toho nepáči niekomu inému. Takže je to tak, ak by ste napríklad chceli nejaké video, že výhody a nevýhody YouTube alebo točenie na YouTube alebo na inú sociálnu sieť, tak mi napíšte. Pretože si myslím, že mám k tomu čo povedať, aj keď nemám proste tu na YouTube, čo ja viem, 100 tisíc. Ale pôsobím tu fakt dlho, budujem si niečo svoje, budujem si niečo, čo sa môže každý deň zmeniť, budujem si niečo, čo si myslím, že má zmysel do budúcnosti. A je to veľmi pekne poprepájane aj s môjim Instagramom, s TikTokom, takže ja som veľmi vďačná za toto. Je toto fakt náročné takto točiť a vyjadrovať sa k niečomu tak veľmi osobnému a tým nemyslím len to, že nevedela som čo ďalej. Ale tak hovoriť o tom verejne. Vám sa určite nezdalo, že so mnou niečo je. Že proste... A nebolo to len tak, že ja neviem, že bože, ja neviem, čo idem točiť, že vymyslím niečo. Nie, proste to bolo dlhé uvažovanie. Ja som nespávala v noci pred tými mesiacmi. Nespávala som a nevedela som reálne žiť. A potom, čo sa týka tých predsudkov, mňa vlastne to ničilo. A hlavne v tej škole. Vieš, že to veľa z vás môže trápiť, že čo si o vás kto myslí, čo si o vás kto pomyslí, keď pôjdete na nejaký zápas alebo súťaž a vy prehráte a budú sa vám smiať. A ja som za to rada a som za to vďačná. Toto bolo asi dosť chaotické rozprávanie, takže aspoň takto ku koncu videa. Jednoducho, začala som sa porovnávať, začala som točiť niečo, len aby som sa zapáčila niekomu, čo najviac, teda ľuďom. Bolo to úplne zle, som na to išla úplne z iného konca a začala som až priveľa pozornosť venovať tomu, čo si kto o mne myslí. A neviem, prečo sa mi to stalo proste teraz, po 4 rokoch na YouTube a po nejakých 2 na TikToku. Nejakým spôsobom som to chcela povedať. Mám vás, máme svoju malú, krásnu komunitu, ktorá je veľmi silná a o to tu ide, o tú silu, pretože by som mohla mať 300 tisíc a nemať takú podporu od vás a také správy. Takže áno. A mne to trvalo dlhšie si uvedomiť, viete. Na TikToku sme dosiahli 100 tisíc odoberateľov, už tam je 160 tisíc followerov, čo je neskutočne veľké číslo. A jedno video malo 1 000 000 videní. 1 000 000 videní sa na to kliklo a vtedy som si povedala, že Pane Bože, ako to je možné, čo som spravila vlastne? Či to bolo tak dobré na ten 1 000 000, alebo tak zle na ten 1 000 000. Ale proste to bolo neskutočne veľké číslo. Keď to už skúsite, tak potom stále chcete viac. Chcete väčšie čísla, chcete ten 1 000 000 na každom videu. A potom si vyrobíte, čo je s vami proste zle, že nemáte ten 1 000 000 na ďalšom videu. Ale proste to tak není. Nemôžete mať stále niečo. Ide o tú tvrdú prácu. A ja som v podstate chcela aktivitu a podporu za niečo, na čom som nepracovala. Pretože som si povedala, dám vám nejaké video, to isto sa uchytí, však čo vy to pozriete. Ale nie to tak. Je to strašne náročné vyberať a zostrihať to, čo vám dáme vonku, my akože tvorcovia. Ja som to robila, nie že som to flákala, to nie. Ale nerozmýšľala som o tom tak,
Ako by som mala? Práve toto som sa zamýšľala nad tým, že to nie je dobré, že to nemôžem robiť. Ako keby som na chvíľku začala riešiť tie čísla len ako čísla, nie ako ľudí. A to je proste veľmi zle. Neviem, či o tomto niekto už hovoril s tvorcov alebo tak. Ale napríklad, predstavte si, že ste speváčka a zverejnite, že máte koncert. Tá hala alebo nejaké to publikum sa proste nevypredá celé, plné a príde vám iba polka ľudí. To pre toho speváka môže byť strašne odradzujúce, že proste to určité číslo tých ľudí sa nenaplní. A to je strašne demotivujúce. To je ako keby vám váš zamestnávateľ nevyplatil dohodnutú sumu, že by vám nevyplatil nejakú dohodnutú sumu peňazí, alebo že by vám nedal nejakú odmenu. Že vy sa trápite celý mesiac nad niečím, a vaša výplata je o niečo menšia, pretože vás nejakým spôsobom, čo ja viem, oklamal. A vás to demotivuje, pretože robíte svoju prácu kvalitne, naplno a nie ste odmenení. A títo tvorcovia a my na internete, influenceri, youtuberi, tiktokeri sú hodnotení tými videniami, lajkami, komentárami a spätnou väzbou, ktorú keď niekto nemá, si môže zvyšovať fakt, že cringe videami, má to sledovanosť, ale dostane toľko aj hejtu. A ten hejt mu proste potom zaručí nejakú slávu alebo zviditeľňovanie. A presne tam sa nechcem dostať, takže to pekne stopnem a idem teda točiť to, čo chcem, aby bolo v poriadku. A keď si to môj budúci kolega alebo nejaký nadriadený pozrie, tak nebudem mať proti tomu nič. Samozrejme, keďže mám živnosť, rátam s tým, že budem šéf sama sebe, ale ako o tom potom. Najviac pre mňa emotívne za poslednú dobu bolo to, že som prišla z YouTube táboru a maminky nejakých detí, nejakých dievčatiek mi napísali na Instagram správu, že mi neskutočne ďakujú za to, že som ich dieťa zabavila, že som mu odovzala niečo a bolo to v takom zmysle tie správy, že mi ďakujú, že som sa takto im venovala a fotila a rozprávala a mi to strašne pomohlo psychicky. A na tom YouTube tábore, ako tam chodím, tie deti, vidím, že vás tie motivačné keci odo mňa bavia, pretože viacero dievčatok mi povedalo tak osobnú vec, tak osobné problémy, keď sme sa to rozprávali same dve, že to je neskutočné. Alebo mi dievčatko na kolenách proste plakalo a povedalo mi svoj problém a ja sa to snažila vyriešiť. Lenže jedno dievčatko zase mi povedalo tak strašne osobnú vec a tak vážnu vec, ja som sa z toho nevedela dva dny spamätať, pretože to bolo tak silné pre mňa, ako také malé dieťa môže tak strašne trpieť. Neskutočne to bolo pre mňa emotívne a aj toto mi vlastne ukázalo, že netoč tie v podstate sprostosti pre mňa, tým nič neodovzdáš. A zistila som, že mám cieľovku od tých 9 ročných dievčatok po 25-30 ročné ženy, ktoré proste si nepozrú takú somarinu, ale skôr to motivačné video. A hej, nemôžem robiť niečo, kde nie som ja sama sebou. Takže snaď naďalej budete so mnou, ďakujem, že takto ma sledujete a v podstate so mnou vyrastáte. Vy vyrastáte a dospiate so mnou a ja sa s vami. Takže tak, budem sa sťahovať, uvidíme, či urobím nejaké videá, vlog zo sťahovania a tak ďalej, bude to zaujímavá etapa v mojom živote. Samozrejme, ja svoje videá budem točiť naďalej, ale nebudem točiť to, čo nechcem, reálne. Teraz nečakajte nejakú zmenu, ja možno o pár mesiacov poviem niečo iné. Nečakajte proste, že už nikdy neurobím video, čo ja viem, čo je v mojom iPhone, ktoré mimochodom strašne z vás veľa chce. Ale už ho spravím určite inakšou formou, pretože chcem, aby vám to niečo aj reálne dalo, napríklad tie aplikácie, čo vám ukážem. Není to ľahké, není ľahké ani točiť na YouTube, není ľahké ani pracovať, není ľahké sa venovať nejakému športu, aby ste boli úspešní. Není ľahké byť úspešný a byť úspešný aj pre ľudí. Zapáčiť sa všetkým ľuďom, to sa proste nedá. Skúšala som to, pretože som myslela, že je to správne, ale nebolo. Aj keď netočte na YouTube, proste v reálnom živote sa nezapáčite všetkým. Ani vašim kolegom všetkým, ani šéfovi. Proste nie. A to je ten život. A to je to, čím ľudia musia bojovať a musíte byť spokojní sami so sebou. A hrozne mi pomáha samozrejme mamina, ktorá so mnou vedie hodinové rozhovory. A drží ma. Ona sama mi nepovedala, že točím niečo zlé, pretože to tak nevnímala. Ale ja sama som si to povedala, že to proste nebolo dobre. A my spolu rozprávame a to je dôležité fakt. Rozprávajte sa s niekým, rozprávajte sa s hocikým, s komu veríte. Hovorte o svojich pocitoch, pretože keby ja nehovorím o svojich pocitoch,
tak už to nezvládnem psychicky ďalej. Není hanba zlyhať, není hanba, keď vám je zle, ale neporovnávajte sa, pretože tí ľudia majú svoje problémy, ktoré vám nepovedia. Ani o mne by ste nevedeli, že mám nejaký problém, ale toto není v podstate ani problém, toto je taká nejaká úvaha. Neberte to, že mám nejaký problém, to nebol problém, to bolo zamyslenie sa nad samou sebou. Snáď vám to niečo dalo, tieto moje veci. Ak by ste chceli niečo podobné, napíšte mi to a majte sa radi, fakt. Pretože je to dôležité. Idem ja. Majte sa krásne a ahojte.